pripravené, takže... Vega Žiar versus voda. Štartuje cez zaujímavú vodu. Dobrý deň, televízia Markíza. Dobrý deň. Takže pomaly môžem brať vyskúšané. No bázmech, to je blázon. Ty sa tam trepeš. Ako sa približuje? Nie. No bázme. Vega! Pýtajte sa, ako sa približuje. Môžeš! Šípka jedna. Už neprejde. A prejde. Vega Žiar. Tak môžem povedať, že je to ďaleko horšie, ako to bolo predtým. Ešte hlbšia voda, strašne to unáša. No básme. Ty kokot. Teraz budete myslieť doma na... Potiaľ to takto vodí. Aha. Toto mi všetko zakrylo. A tam ďalej je takisto. Zakrutol. No toto ide horšie, ako to bolo predtým. Do obeda. Oveľa horšie. No ale dobre sa mi chodí cez to. Teraz si budete doma musieť naolejovať. Ja sa ty neboj. Nebáli ste sa? Vega vyhral. Nie. Vega versus Tam ma Boho vybralo voda. tuto z kraja. Ťahá prúd. Prvý, druhý, tak ma ťahal strašne napravo prúd, preto lebo som mal zle prehodený prevod. Od toho bolo nalegnať oba sa trocha. No. Ten kraj by nemal byť taký veľký. Tam je najhoršie, tam. Hej. Teraz, no. A. Dobre. A, Vega. Dobre.